Dobre, no a teraz mám tu pripravených 11 opatrení na nápravu nedostatkov, ktorými vlastne ukončím túto moju správu. A ja vám môžem zatiaľ dať kolovať hlavne ten inventarizačný zápis, kde budete vidieť inventarizačné rozdiely. Alebo tie nemáte prepočené. Takže poprvé, prvým opatrením je vysporiadať inventarizačné rozdiely podľa inventarizačného zápisu do 31.3. zodpovedný riaditeľ domu seniorov. Priebežne zaznamenávať účtovné zápisy na skladových kartách, zodpovedný je vedúca jedálne, termín denne. Ďalším opatrením je minimálne jedenkrát do roka uskutočniť inventarizáciu zásob materiálu. Zodpovedná je vedúca jedálne a termín 31.12.2011. Pre prehľadnejšiu evidenciu upresní názov materiálu na skladových kartách, zodpovedná vedúca jedálne, termín do 31.3.2011. Uzavrie dohodu o hmotnej zodpovednosti na sklade zásob materiálu, zodpovedný je riaditeľ domu seniorov, termín i hneď. Vyhotoviť písomný záznam o verejnom obstarávaní minimálne jedenkrát do roka. Zodpovedná vedúca jedálne, termín do 31.3.2011. Normovanie stravy vykonávať priebežne každý deň, zodpovedná vedúca jedálne, termín denne. Upraviť výšku stravnej jednotky a podiel režijných nákladov v súlade s všeobecne záväzným nariadením schváleným obecným zastupiteľstvom Dolnom Ohaji, riaditeľ domu seniorov je zodpovedný a termín vlastne zajtra, 28.2., ak podľa toho, ako dneska schválite to všeobecne záväzné nariadenie. Odporúčam stanoviť maximálny mesačný limit stavu zásob na sklade materiálu vo výške najviac 500 eur. Zodpovedný riaditeľ domu seniorov, termín do 28.2.2011. To je to, čo som spomínala, že vlastne zabráni sa potom nadmernému kupovaniu zásob, keď si vedúca jedálne bude vedieť odkontrolovať ten stav a ten limit. Vyhotoviť správu o prijatých opatreniach zameraných na nápravu nedostatkov zistených následnou finančnou kontrolou a predložiť ju na zasadnutí obecného zastupiteľstva, zodpovedný riaditeľ domu seniorov a termín do 31.3.2011, alebo teda keď bude najbližšie obecné zastupiteľstvo zasadať. No a posledný bod, to je hlavne pre mňa, uskutočniť následnú finančnú kontrolu zameranú na odstránenie týchto vzniknutých nedostatkov a termín bližšie neurčený. Čiže nebude ohlásená táto kontrola a aby sa teda zamedzilo nejakému dodatočnému zachyteniu z účtovný sled. Proste zistíme, že či sa to zlepšilo. No a ešte teda tie prílohy, ktoré ďalšie sú, ak chcete, môžeme tie vám dať dispozícii. Toto je to, čo som ja v spolupráci teda aj s týmito dvomi poslankyňami z obecného zastupiteľstva zistila. A ako ďalej to bude sa riešiť, to už je na vás, na obecnom zastupiteľstve. Takže ďakujem pani kontrolórke. Myslím, že by mal dostať priestor pán riaditeľ domu seniorov, aby sa vyjadril k tejto problematike. Je pravdou, že nadmerné zásoby boli spôsobené možno zlým nastavením tej stravnej jednotky. My sme tú stravnú jednotku nastavili kvôli tomu, že sme v podstate vedeli o tom, že bude jednak tie pH-čka vyššia a že sa zvýšia podnoty súrovín. Čo sa v podstate deje aj teraz a je to prezentované jak médiá, v podstate všade. Je možno, že chybou to, že sa nerozčlenilo tie režijné náklady a hodnota súrovín. To akože si priznávame za chybu, ale bolo problematické troška režijné náklady nastavovať. Hlavne z toho dôvodu, že dosť problematický je výpočet pre ako sa varí aj pre materskú školu a pre ostatných strávnikov teda. Tak toto, ale je to našou chybou, priznávame to, možno, že byť
tie náklady. Je pravdou aj to, že my sme mali v roku 2009 tieto zásoby súrovne okolo 2000 eur. Možno, že keby aj ten riaditeľ, alebo je tiež len človek omylný, ktorý mi niekto bol povedal, že už robíte chybu v tom roku 2009 a ktorý to akože nepovedal nikto žiadnym spôsobom, co ja by som bol rád, ja priznávam, že konštruktívnu debatu a konštruktívny rozhovor príjmem, tak určite by sme urobili nejaké opatrenia. Čo sa týka inventarizácie, je pravdou, že vedúca mal zdravotné problémy, je pravdou, že nečerpala dovolenku. Ja to riaditeľ si všímam aj tú rodinnú stránku, možno, že ak niektorý vie alebo nevie. Táto osoba mala aj rodinné problémy, keď poviem to tu, manžele zlomil ruku, skutočne veľké problémy. A keď som sa jej pýtal ku koncu novembra, keď mala 25 dní dovolenky, že to v žiadnom prípade ja musím poslať na dovolenky, že to sa jednoducho nedá, tak povedal, že bojí sa ísť domov, nechce ísť domov, že radšej je v robote. Samozrejme, toto neospravedlňuje to, že nevykonávala normovanie, lebo keď som tam od pol 7 do, ako ona chodila večer o 8, domov, tak jednoducho za ten čas mal si nájsť ten čas a normovať. To je akože neodpustiteľná vec a takisto nedôsledné zapisovanie do pera. Chcem povedať týmto zásobom, mesiaci júni 2010 tieto zásoby naozaj boli nízke. Potom bola vykonaná kontrola, kontrolky, môže mi to dosvedčiť, že naozaj nebolo nejakých pochybností to ďalej nejako špecifikovať a riešiť, tak sme to nechali týmto spôsobom. Čo sa týka manka a prebytku, áno, je zase bol prebytok aj manko. Chcem povedať len to, že tie zásoby sú tam, nikto si ich nebral. Takisto manko. Manko vzniklo nie za to, že tie zásoby niekto bral. Nie, nedostatočnou normovaním, nedostatočnou zapisovaním na tie skladové karty, tak ako viedla kontrolka. Jednoducho k tomuto viem len toľko povedať. Čo sa týka toho výpočtu, áno, je to tak, 10823, je to rozdiel, ale tento rozdiel ja som neukracoval v žiadnom prípade obec, čiže za minulý rok som nežiadal od obce, bolo síce povedané, že sme dostali nejakú dotáciu, neviem. Ja som osobne sa angažoval, osobne sme vybavili cez ministerstvo financií 114 tisíc eur, čo sme mali peniaz. Tie peniaze boli z obce, naozaj sme nežiadali nejaké finančné prostriedky na... Čiže aj tieto financie sme riešili v rámci vlastnej režie, vlastných nákladov. Čo sa týka ďalšej tej činnosti, tak samozrejme po kontrole hneď prvého druhý som napísal príkazný list riaditeľa, kde som uložil takisto povinnosť do 31. marca vysporiadať sa jednak s prebytkom a samozrejme uložil som presné normovanie, normovanie každý deň. Je pravda, že vedúca mi ukazovala na počítači, že tie zásoby sú vyrovnané a ono, že mojou chybou bolo, že som sa mal viac venovať tej kuchyni. Verte mi, že tá činnosť domu seniorov je, by som povedal, 20% je dôležitá kuchyňa a ostatné je dôležité to, o čom svedčí, je to, že naozaj máme kredit toho zariadenia, že naozaj je vysoko hodnotené nielen v rámci okresného celom kraja, ale dovolím si tvrdiť aj Slovenska. Ja vždy s mojimi pracovníkmi sme sa snažili, aby toto zariadenie bolo jednak na úrovni a pre občanov obce. Samozrejme, že vzhľadom na to, že sme pochybili, človek omylný a to bere, a kvôli tomu som aj
starostom prejednal jednak nápravu takú, že vedúcej bolo znížené osobné ohodnotenie, takisto aj nebolo znížené osobné ohodnotenie. Príkazy sú napísané, podpísané starostom a ďalej, možno, že vám povie starosta, nie je to konečné riešenie, takže pravdepodobne budeme ešte riešiť aj iným spôsobom personálne veci, ale je to na zvážení poslancov a jednoducho len prosím o jednu vec, pokiaľ sa rozhodujete, tak rozhodujte tak, že nie je to ľahká agenda, nie je to len objednávanie, nie je to len nejaké normovanie, je to celková riadiaca práca. Je pravdou, že keby som mal teraz povedať, že áno, končí sa, tak niekto zbaví, tak to položí a neviem, čo by som robil potom, takže ja nechcem sa znova dostať do nejakých veľkých problémov. Priznávame chybu, urobili sme opatrenie, tie veci odstránime. Nikdy nám nešlo o to, aby bola tá obec poškodená. Zatiaľ nebola. Není to na úkor vás. Manko samozrejme sa uhradí. Neurobil som samotnú zodpovednosť vedúcej, uhradím to spoločne s kuchyňou. Bolo takáto dohoda. Prebytok samozrejme je tam. Neukrátili sme ani klientov, ani nikoho. Skutočne tie zásoby sú. Bolo problém účtovací. Ja nehovorím, že to je správne. Platíme za chyby, uvedomujeme si to a postránime. Ja by som bol rád, ak by poslanci aj v ďalšej dobe pomohli, prípadne keď prídu, aby poukázali na naše chyby. Ja tiež len môže sa stať, ale ja nehovorím, že pri to zbále budeme sa snažiť tie veci odstrániť a robiť tak, jak by sa to malo. Komu len toľko, ja iné neviem povedať. Vyjaditeľovi, chce sa niekto vyjadriť ešte? Tento problematiky? Áno, poslankov, poslankyne. Ak by sa to takto umalo, že? Neuzavárať. Absolútne takú, tak uvažujeme o tom, že budú dve